Je to ďalší diel z série Programujeme s Yetim, ďalší diel pod série Vakata slovensky. Vďaka tejto sérii sa konečne dozviete, ako počítač číta JavaScript. Sme v kapitole triedy, kde sa venujeme deklarácii triedy a vytváraniu inštancií triedy. Čaká nás posledné cvičenie, alebo ak chcete, level 3. Tu vytvoríme až 3 triedy. Začíname triedou počítač. Vždy, keď vytvárame triedu, začíname prázdnym objektom. Ten prázdny objekt bude slúžiť ako skladisko metód. Musím si to oddialiť. Skratka opäť funguje. Takže vytváram triedu. Ešte oddialenie. A určujem tam číslo riadku, kde sa nachádza konštruktor. Konštruktor sa nachádza na riadku 2. Trieda je vlastne špeciálny typ objektu, takže môžeme sem pridať vlastnosť prototyp. A hodnotou tej vlastnosti prototyp bude referencia na ten prázdny objekt, kde v ďalšej kapitole už budeme pridávať aj metódy. Môžeme deklarovať premennú počítač. Všimnite si veľké písmeno. To nie je povinnosť, to je konvencia, aby ste hneď zistili v kóde, že máte niečo dočinenia s triedou. Trieda počítač je vytvorená. Ideme až na riadok 8. Ideme vytvárať triedu centrálna procesorová jednotka. Opäť začíname prázdnym objektom. Nasleduje vytvorenie triedy. Pozrieme si, kde je konštruktor na riadku 9. V tej triede pridáme vlastnosť prototyp. No a hodnotou tej vlastnosti bude referencia na tento prázdny objekt, ktorý sme si pred chvíľou vytvorili. V globálnom priestore môžeme vytvoriť premennú CPU a priradiť referenciu na túto triedu. Zopakujeme si to ešte pre triedu hard disk. Vytvárame objekt, vytvárame triedu, konštruktor je na riadku 16. Vytvárame vlastnosť prototyp. Prototyp a referencia tento raz na tento prázdny objekt. Môžeme vytvoriť globálnu premennú hard disk HD a pridáme referenciu na túto triedu. Vytvoríme si 5 inštancií, dve inštancie triedy hard disk, jednu inštanciu triedy CPU a dve inštancie triedy počítač. Ideme na riadok 21. Vytvárame novú inštanciu triedy HD, čo bude objekt. Takže vytvárame objekt. Ten objekt bude mať vlastnosť proto, podtržitko, podtržitko, proto, podtržitko, podtržitko. A hodnotou tej vlastnosti proto bude to, čo nájdeme v triede hard disk. Tam nájdeme vlastnosť prototyp a tá vlastnosť ukazuje na tento objekt. Takže aj vlastnosť proto bude ukazovať na ten istý objekt. Tak, objekt máme vytvorený, môžeme zavolať konštruktor. Konštruktor to je funkcia, takže do zásobníka volaní si vložíme 21. Tam sa chceme vrátiť. Volali sme funkciu, presnejšie tú funkciu volá to kľúčové slovo new. To new najskôr nám vytvorí prázdny objekt, zavolá konštruktor a v tom konštruktore priradí hodnotu this, ktorá bude ukazovať na tento objekt. Takže nesmieme zabudnúť ešte na ten nový frame. Trieda HD, tá má v konštruktore parameter kapacita. Takže to bude naša lokálna premenná kapacita.
No a hodnotou bude 1 terabajt. Takže primitívny reťazec 1 TB. Môžeme prejsť do tela konštruktora. Je tu jediný riadok. His nám ukazuje na ten objekt, ktorý sme si vytvorili. A máme tu pridať vlastnosť kapacita. A hodnotou tej vlastnosti bude hodnota premennej kapacita, čo je reťazec 1 terabajt. 1 terabajt. Dobre. Došli sme v konštruktore na koniec. Frame môžeme ničiť. Z zásobníka volaní vyberáme 21. A na 20 jednotke môžeme deklarovať premennú HD1, hard disk 1. No a hodnotou bude referencia na ten objekt, ktorý sme si vytvorili pomocou triedy hard disk. Prechádzame na IDLE 22 a si to v podstate zopakujeme. Takže vytvárame objekt, vlastnosť proto, hodnotou bude hodnota vlastnosti prototyp v tej triede HD, čo je referencia na tento objekt. Takže referencia na tento objekt. Vidíme, že objekty, inštancie, ktoré vytvárame podľa tej istej triedy, majú ten istý objekt, na ktorý ukazuje tá vlastnosť proto. Šetríme prostriedky. Takže objekt máme vytvorený, voláme konštruktor, do zásobníka volanie si vložíme 22. Tam sa chceme vrátiť, aby sme deklarovali premennú HD2, keď budem mať ten objekt hotový. Volali sme funkciu, takže vytvárame frame s premennou kapacita. Táto premenná bude mať tento raz hodnotu 2 terabajty, reťazec 2 terabajty. Treba dávať pozor, 2 TB, dobre. Môžeme ísť do tela konštruktora. His nám ukazuje a ten práve vytvorený objekt. Máme tu pridať vlastnosť kapacitu. A hodnotou tej vlastnosti bude 2 terabajty. Reťazec 2 TB. Došli sme na koniec konštruktora. Frame už nepotrebujeme, ničíme ho. Vraciame sa na riadok 22. 22 vyberáme z zásobníka volaní. Na riadku 22 deklarujeme premennú hard disk 2. HD2. Hodnotou bude referencia na práve vytvorený objekt. Riadok 25. Ideme vytvárať ďalšiu inštanciu, tento raz inštanciu triedy CPU. Tak si vytvoríme ten objekt. Opäť tu bude vlastnosť proto. Podtržítka, podtržítka, proto. A tento raz bude ukazovať na to, na čo ukazuje v CPU vlastnosť prototyp, čiže tento prázdny objekt. Referencia, a bol to ktorý tento? Je to CPU, áno, je to tento objekt. Si to radšej kontrolujem, už som raz urobil chybu pri natáčaní tohto levelu. Takže máme vytvorený objekt, môžeme zavolať konštruktor. Konštruktor je funkcia, takže do zásobníka volaní si vložíme 25. Volali sme funkciu, vytvárame frame. CPU má až dva parametre, rýchlosť a výrobca.
Takže prvá vokálna premenná je rýchlosť. Rýchlosť bude 4 GHz reťazec. 4 GHz. Zvláštna skratka. Ja by som tam dal ešte aj to H. A potom druhou premenou bude výrobca. A výrobca je AMD. Reťazec. Veľké písmeno AMD. Koniec reťazca. Dobre, môžeme ísť do konštruktora. THIS nám ukazuje na novo vytvorený objekt. Tam pridáme vlastnosť frekvencia 4 GHz. Takže vlastnosť clock speed. Clock speed, je to dobré. Hodnotou sú tie 4 GHz. Reťazec 4 GHz. A ešte tam máme vlastnosť výrobca. Hodnotou je reťazec AMD. AMD. Dobre, dostávame sa na koniec konštruktora, frame ničíme. Vraciame sa na riadok 25. 25-ku vyberáme do zásobníka volaní. Takže môžeme deklarovať globálnu premennú CPU. Hodnotou bude referencia na ten náš objekt. No a už nám zostáva iba vytvoriť dva počítače. Sme na riadku 27, vytvárame nový objekt. Vlastnosť proto. Vytvárame počítač. Inštanciu triedy počítač. Počítač má vlastnosť prototype, ukazovateľ na tento horný prázdny objekt. Takže referencia na tento objekt. Môžeme volať konštruktor. Do zásobníka volaní si uložíme 27. Sme ešte len tu. 27. Takže do zásobníka volaní dávame 27. Volali sme funkciu, vytvárame frame. Počítač má v konštruktore dva parametre, to budú naše lokálne premenné. CPU. A voláme to s hodnotou premennej CPU, čo je referencia na tento objekt. Takže referencia na tento objekt. Potom tam máme ešte premennú hard disk. Hard disk. Hodnotou bude hodnota tejto premennej HD1, čo je referencia. Ako to ide? HD1. Toto by malo byť HD1. Dobre, to pozerám. Nie. HD1 je toto. Tento objekt by to mal byť. Ten 1 terabajtový, áno. Takže referencia na tento objekt. Dobre. Vytvárame počítač. Obidva parametre sú použité. Môžeme prejsť do tela konštruktora THIS. Nám ukazuje na tento objekt. Máme tam vytvoriť vlastnosť CPU. A hodnotou tej vlastnosti CPU bude referencia na tento objekt. Takže vlastnosť CPU a referencia na tento objekt.
máme tu hodnoty, ja nie, primitívna nie, SC, referencia na tento objekt. Ešte vlastnosť hard disk HD, hodnotou bude hodnota premennej hard disk, čo je tento hard disk 1 terabajt. Takže referencia 1 terabajt je tu. Sme na konci konštruktora, tento frame môžeme ničiť. Prechádzame na riadu 27, 27 vyberáme zásobníka volaní, môžeme teda deklarovať globálnu premennú C1 ako počítač 1, no a pridáme referenciu na tento objekt. Dobre, už nám zostáva iba vytvorenie poslednej inštancie, opäť to bude inštancia triedy počítač. Vytvoríme si objekt, vlastnosť proto. Proto v počítači prototype ukazuje na tento prvý prázdny objekt. Takže nastavíme referenciu na tento prvý prázdny objekt. Ideme volať konštruktor, chceme sa potom vrátiť na riadok 28. 28 vložíme do zásobníka volaní, vytvoríme si nový frame. Ako už vieme, ten konštruktor pre počítač tu má dva parametre. Prvým parametrom je CPU, centrálna procesorová jednotka. Hodnotou bude hodnota premennej CPU. Tu máme iba jeden objekt, len treba nájsť, je to CPU, CPU ukazuje na tento objekt. Takže referencia, CPU je toto. Potom hard disk, hard disk. Hodnotou je zaujímavé, že tam dal opäť HD1. To sa podľa mňa autor tohto kurzu pomýlil, malo tam byť HD2, ale dal HD1 a HD1 to je tento, myslím, HD1 by to mal byť ten 1 terabajtový. Áno, takže tento. Takže hard disk, referencia, opäť sem. Takže premenné lokálne máme deklarované, môžeme prejsť do tela konštruktora, this ukazuje ten raz na tento objekt, vytvárame tam vlastnosť CPU, hodnotou bude to CPU nám ukazuje kde. Vyzerá to, že na tento objekt CPU. Takže vytvárame vlastnosť CPU. No a hodnotou je tento objekt. A to je nejaké čudné. Toto by mal byť počítač. CPU malo byť toto. Asi som to zle pozeral. Už to hľadám len podľa významu. V tých šípkach sa už nevyznám. Ale CPU je toto. Takže ešte jedno oddelenie. Takže referencia. Dúfam, že som na správnom políčku a CPU je toto. No teraz by som sa nerad pomýlil. Destinácia referencie, to je tento CPU. Dobre, prežil som to.
Takže prvú vlastnosť máme vytvorenú, ešte vlastnosť hard disk. Hodnotou bude ten istý hard disk ako v prvom počítači 1 terabajtový. Takže HD a pridáme referenciu. Opäť to musím oddialiť. Takže referencia a cieľ HD1. To by mal byť ten 1 terabajtový. Tento. Dúfam, že je to on. Takisto ako pri počítači 1. Dobre. Máme všetko urobené, sme na konci konštruktora, ničíme frame. Takže a prechádzame na riadok 28. 28 vyberáme z zásobníka volanie. Môžeme teda deklarovať premenu C2. Hodnotou bude referencia na tento posledný objekt. Ajajaj. Dúfam, že SSC zafunguje. Takže referencia na tento objekt. Som veľmi rád, že sa mi podarilo dojsť na koniec tohto levelu, čím sme ukončili kapitolu triedy. Majte sa.